Keď vo vašej spoločnosti implementujete rôzne aktivity konceptu diverzity a inklúzie, je nevyhnutné pochopiť, čo funguje a čo nie. Ako to môžete zistiť? Meraním a sledovaním správnych metrík. Dnes sa pozrieme, ako môžete efektívne merať a vylepšovať aktivity v oblasti diverzity a inklúzie vo vašej spoločnosti. Ukážeme si kľúčové ukazovatele, ktoré by ste mali monitorovať, aby ste nielen sledovali pokrok, ale aj aktívne prispievali k lepšiemu pracovnému prostrediu. Poďme sa pozrieť na zloženie zamestnancov. Tento údaj vám odhalí, ako diverzifikovaný je váš tím, vrátane pohlavia, veku, etnicity, náboženského presvedčenia, sexuálnej orientácie a telesnej schopnosti. Výskumy ako napríklad od McKinsey ukázali, že firmy s vyššou etnickou a rodovou rozmanitosťou majú o 35% väčšiu pravdepodobnosť úspechu z hľadiska ziskovosti ako ich konkurencia. Ďalej si všímajte náborové a výberové metriky. Tieto údaje vám poskytnú prehľad o efektívnosti vašich metód pri získavaní talentov z rôznych skupín. Zamerajte sa na percento nových náborov z rozmanitých skupín a porovnajte ich s celkovým počtom náborov, aby ste videli, ako úspešné sú vaše diverzitné a inkluzívne prístupy pri nábore. Nesmieme zabudnúť na metriky životného cyklu zamestnancov. Sledujte, ako často sú zamestnanci prijímaní, povyšovaní alebo opúšťajú firmu, a to podľa rôznych demografických faktorov. Toto vám umožní identifikovať, či vaša firma naozaj poskytuje rovnaké príležitosti všetkým. Angažovanosť zamestnancov je ďalšia kľúčová oblasť. Pravidelné prieskumy vám ukážu, ako zamestnanci vnímajú vaše úsilie v oblasti diverzity a inklúzie a kde vidia možnosti na zlepšenie. Feedback na školiace programy zamerané na zvyšovanie povedomia o diverzite a inklúzii je tiež nevyhnutný. Hodnotenia týchto programov vám ukážu, ako sú prijímané a aký majú vplyv na zamestnancov. Dôležité je aj sledovať, ako je vaša značka vnímaná ako zamestnávateľ. Podľa štúdie LinkedIn až 75% uchádzačov skúma firemnú kultúru pred prijatím rozhodnutia o zamestnaní. Zbierajte a analyzujte názory z online platformiem, vrátane sociálnych médií a recenzií od zamestnancov, čo vám poskytne prehľad o vnímaní vašej spoločnosti. Takto získané poznatky sú neoceniteľné nielen pre zatraktívnenie vašej značky v očiach potenciálnych kandidátov, ale aj pre udržanie talentov, ktorí sú už súčasťou vášho tímu. Na záver, myslite na to, že vaše úsilie v oblasti diverzity a inklúzie má vplyv nielen vnútri firmy, ale sledujú ho aj vaši zákazníci a obchodní partneri. Získaný feedback od nich môže poskytnúť užitočné informácie o tom, ako sú vaše iniciatívy vnímané zvonka. Teraz už viete, na čo sa zamerať pri meraní účinnosti vašich aktivít. Stanovte si jasné, konkrétne ciele a pravidelne porovnávajte váš pokrok s odvetvovými benchmarkami. Tieto ukazovatele vám pomôžu nielen sledovať úspechy, ale aj dynamicky reagovať na výzvy a zlepšovať sa. Spolu môžeme vytvoriť pracovisko, kde sa každý cíti cenený a kde každý má možnosť rásť. Nezabudnite naše tipy aplikovať a podieľať sa na budovaní lepšieho pracovného prostredia.